útorok 29. augusta uplynulo presne 79 rokov od vypuknutia Slovenského národného povstania, ktoré sa stalo jednou z kľúčových udalostí slovenských dejín. V tento deň sa v našom meste uskutočnila turistická cyklojazda Pohorím Čergov. Nadšenci cykloturistiky sa stretli pri pamätníku Vďaky v Bardejove s cieľom pri pamätníku padlých v obci Livov. Odštartoval ich primátor mesta Boris Hanuščák a predseda oblastnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Artem Fecko. Hlavný program oslav Slovenského národného povstania sa v našom meste uskutočnil v stredu 30. augusta. Pri pamätníku Vďaky na námestí Slovenského národného povstania, kde sú vygravírované mená našich padlých predkov, položilo pietné vence viacero delegácií. Pamiatku hrdinov i obeti si uctili predstavitelia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, predstavitelia samosprávy Bardejova, zástupcovia okresného úradu v Bardejove, zástupcovia Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Bardejove, zástupcovia Únie žien Slovenska a Jednoty dôchodcov Slovenska, zástupcovia ozbrojených síl Slovenskej republiky, okresného riaditeľstva policajného zboru a hasičského a záchranného zboru, zástupcovia Matice Slovenskej, zástupcovia strany Smer Slovenská sociálna demokracia a zástupcovia predstavitelia strany Hlas sociálna demokracia. Nič a nikto nie je zabudnutý a pamiatka hrdinov Slovenského národného povstania žije v Bardejove aj v 3. tisícročí. Prinášame kvety k pamätníku vybudovanému na ich pamiatku. Tým sme vďační, tým ďakujeme, pretože sú to naši skutoční osloboditelia. Mne sa to veľmi páči a som rád, že ľudia na to nezabúdajú. Česť našim padlým a spomíname na nich úctou. Mladí asi na to už zabúdajú. My starší ešte máme nejakú spomienku rodičov, ktorí tam boli. Vaša mladeca už má veľmi dobre. Z počutia asi už vedia toho málo o tej vojne. My sme našťastie tá generácia, ktorá ešte mohla cez rodičov získať nejaké informácie, aká tá vojna bola naozaj ťažká, krutá a preto by možno stalo za úvahu, aby aj mladí ľudia sa viacej zaoberali históriou, ktorá bola veľmi krutou v čase vojny a ktorá postihla aj náš národ a celú Európu. Pietný veniec potom účastníci stretnutia položili aj k memoriálnym doskám v areáli pamätníka holokaustu. Následne sa pietné zhromaždenie presunulo k pamätníku partizánov v obci Kríže. Odslúžená bola aj panichída za padlých a zomrelých účastníkov Slovenského národného povstania a odboja. Bože svätý, silný, svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Pomáhal som ako dieťa nosiť chleba na koni, ale ma zastrelili Nemci, ale v našej rodine dvaja bojovali. Jeden bol zabitý, Ondrej, ten je pochovaný priekop Martina, roztrhala ho mina, len topánky pochované a popacek a teta Gdovinová, Eštvaníková priamo sa účastnila odboja. No a potom ešte ďalší dvaja. A môj otec tiež. Slovenské národné povstanie je bez osporu tým svätým bodom v novodobej histórii našej vlasti. Je dôkazom nezlomnosti vôle ducha našich predkov, je potvrdením antifašistických tradícií a dôkazom, že sloboda je pre nás nadovšetko. Sloboda v rozhodovaní, sloboda v činoch, sloboda vo viere, sloboda v myslení, sloboda v samotnom živote v miery. Som tu poprvýkrát a urobil to na mne fantastický dojem a všetko ma tak očarilo, že si odniesem veľmi krásne spomienky na tento deň. To je významná udalosť, tak chceme, aby deti vedeli vlastne, čo sa kedysi dávno udialo, aby si to vážili, lebo je to niečo, čo sa nedieje každý deň a je to niečo, čo nás nasmerovalo niekam. Asi aj tu, kde sme teraz.